Renika. Možno aj. Máš asi minútu. Thank you.
Prezu, Matě? Hej. Klapky dávaj. Hop, hop, hop. Číslo. Dobré, jak mi to pošlo? 71. Číslo, aké máš? Povedz mu tam 39. 11. 11. 78, hej? Ďalšie číslo? 78. No, to je to. Ja teraz nie. Ale na tom najviem však, je, keď piješ, čo? Kde si to máme sa to zdraviť aj ty? Potrať, potrať, chúci sa daj, rýchlo, poteš. Nie, veď, ale tak to bude fotiť. A ja chcem. Ťahním rúko číslo na kúpo. Robíme nejaké rozhovory. A tu to Miško. Pop,